Vítajte v našom ďalšom seriáli Kubr Properties. Dnes mám tu česť privítať nášho hostia, ktorým je Edvard Linder. Edo, ďakujem veľmi pekne, že si prišiel a prijal naše pozvanie. Dnes by som chcela, aby sme našim divákom predstavili celý proces nákupu nehnuteľností v Dubaji, ktorým si ty prešiel. Ja ďakujem veľmi pekne za tvoju dôveru a poďme na to. Poďme na to. Edo, tak ja najprv by som chcela, aby si našim divákom povedal, aká bola cesta a ako sa dnes máš. Cesta bola náročná, všetko bolo také rýchle, už keď som tu, ale kým som sa sem dostal, ano. Tak to bolo trošku také zdĺhavejšie a nebolo to také priamočiare. A odkiaľ si letel? Letel som z Budapešti do Abu Dhabi a na tento moment som čakal 7 mesiacov. Wow, konečne sme tu. Áno. Na úvod by som chcela, aby si povedal, čomu sa na Slovensku venuješ, aby si sa v krátkosti predstavil, aby sme vlastne uviedli celý ten proces. Dobre, tak ahojte. Moje meno je Edvard Linder. Pochádzam z malého mesta zo stredného Slovenska, z Brezna a už 15 rokov sa venujem finančnému poradenstvu. Myslím si, že venujem sa mu celkom úspešne a pred 6 rokmi nastal taký zlom u mňa a keď som mal práve 30 rokov, som si povedal, že idem vyslovene budovať majetok a vtedy som si povedal, že chcem byť milionárom. Mm-hmm. Urobil som takú jednoduchú vec. Ja som človek na čísla a písal som si svoj majetok. Robil som to tým spôsobom, že vlastnil som jednu nehnuteľnosť, ktorá mala hodnotu 80 000 eur. Bol na nej úver 50 000, čiže bol som tam v zisku 30 000, mal som auto, ktoré malo nejakú hodnotu, mal som niečo vo fondoch, v druhom pilieri, na sporeniach, potrebný úver. Keď som to všetko spočítal, tak mi vyšiel nejaký štartovací, poviem to, bod, na ktorom som začal a vtedy som si povedal, že fajn, mám 30 rokov, ale chcem sa mať v živote trošku inak. Mm-hmm. A preto som si povedal, že v 40-ke chcem byť milionár. Robil som to práve tým spôsobom, že o rok na to som začal využívať cudzie peniaze na to, aby som kúpil ďalšie nehnuteľnosti. To znamená to, že kúpil som ďalšie 2 byty, čiže úvery rástli. Urobil som to tak, že nevyťahovalo to žiadne peniaze z vrecka, z rodinného rozpočtu, lebo sú tam nájomníci. Cena auta šla nečakane dole. Ako to býva. Ako to býva, áno. Niečo som viacej našetril a videl som, že môj majetok rastie. Mm-hmm. Čo robím? Robím presne toto isté každý rok a poviem to, som na správnej ceste, ako sa stať milionárom. Dneska mám 36 rokov a myslím si, že k tomu miliónu sa dostanem trošku skôr ako 40-ke. Hej, a dneska sa budeme asi baviť aj o tom, že prečo som vlastne tu. Áno, áno. Ja by som chcela, aby sme teraz možno prešli k tomu, že sme teda v Dubaji a máme za sebou úspešne podpísanú hypotéku pre nerezidenta. A chcela by som vedieť na začiatok, aby si nám popísal tú cestu z toho, ako si sa vlastne, venuješ sa na Slovensku financiám, tak ako si spomínal, a že čo ťa vlastne viedlo k tomu Dubaju. Či si sa pozeral možno po nejakých iných miestach, prečo si už viacej nevolil to Slovensko a prečo ten Dubaj? Že či to bolo možno čisto cez čísla, alebo skôr na životný štýl, alebo ako si sa dostal k tomu Dubaju? Tak Slovensko dopadlo pre mňa tak, že už mi tam nechcú banky požičať, bohužiaľ. Hej, čiže som dosiahol svoj úverový limit a preto som si povedal v hlave, že keď dokážem spraviť niečo takéto na Slovensku, tak prečo by som to nevedel spraviť aj niekde inde? A rozmýšľal som nad krajinami, ako je Česko, ktoré nám je jazykovo také najbližšie. Rozmýšľal som aj nad Španielskom a potom do toho prišiel aj Dubaj. Hej. A keď som si dal všetky pre a proti, a ja sa veľmi pozerám na tie čísla, tak Česko mi nedávalo čísla vôbec, investičné, hej, tým spôsobom, ako to robím. V Španielsku som potreboval príliš veľký kapitál, aby som kupoval nehnuteľnosť, poviem to, vo výstavbe z papiera. Áno. Hej. A nechcel som kupovať potom teda staršie nehnuteľnosti, lebo zákony sú tam nejak úplne inšie ako v
sú u nás. A do toho marketing je silná vec, hej, a internet ešte silnejší, tak do toho vybehla ponuka z Dubaja, že dajú sa tam kúpiť investičné nehnuteľnosti a začal som sa zaujímať vlastne o to. A to sa písal vlastne minulý rok, kde zhodou okolností o 2 mesiace sa diala taká udalosť a to je Reality Expo. Bol to prvý ročník, kde boli aj realitní makléri z Dubaja. Slováci, ja tým, že som v tej angličtine taký slabší, tak ja vyhľadávam tých rodákov. Hej. Tak som sa tam stretol s realitnou spoločnosťou, ktorá pôsobí v Dubaji. Povedali sme si nejaké čísla, ktoré očakávam a akým spôsobom idem ja. Moja jediná podmienka bola tá, že nechcem do toho vložiť žiadny vlastný kapitál, vtedy je to pre mňa investičná nehnuteľnosť. Prepáč, že ti ešte do toho skočím. Čiže neboli sme to my ako realitná agentúra, bola to konkurenčná spoločnosť, s ktorou si dohodol stretnutie na prvom ročníku, čiže minulý rok v Bratislave na Reality Expo. Presne tak. OK. My sme sa tam aj dohodli na nejakej úvodnej ceste, že čo mám spraviť, aby sme teda dosiahli ten svoj vytúžený cieľ, čo som teda aj nastavil. Najdôležitejší prvý krok je pre úver v Dubaji je nastaviť si príjmy. Hej? Čiže som si sledoval príjmy a zostatok na účte, čo som teda robil a dodržiaval tak, ako mi bolo povedané. A ozval som sa teda tej realitnej spoločnosti. No ale bolo ticho. OK. Bolo ticho mesiac, 2 a tak som zanevrel na Dubaj. OK, takže ty si vlastne nastavil niekoľko mesiacov príjem, tak ako ti bolo povedané. Čiže toto si ty z tvojej strany splnil a potom všetkom, už keď si vlastne ten príjem nastavil, tak si sa ozval danej realitnej agentúre alebo danému realitnému maklérovi a ten ti neodpovedal. Tak, bolo ticho na druhej strane, neprichádzala odpoveď. Tak som si povedal, že OK, necháme to tak. A ja som si teda robil tú svoju robotu, tak ako robím a prišiel ku mne klient, ktorému som vyriešil situáciu, ktorú chcel a pomedzi riadky povedal, že jeho kamarát kúpil byt v Dubaji a povedal meno Jana Halušková. Ja som sa tváril, že nič a po stretnutí som urobil len jednu vec. Dal som si Jana Halušková. Wow. A vtedy to vlastne začalo. Začalo to tým spôsobom, že napísal som, hneď sme išli do videohovoru. Áno. A ja som na teba spustil. Áno, čo chcem, čo očakávam. Áno, ja vždycky teda s klientami preferujem online hovor, takže si pamätám, že my sme sa vlastne s tebou prvýkrát spojili online, akože dvaja neznámi vtedy ľudia, že kupujúci a realitný agent. A ty si hneď na prvom online hovore na mňa vybalil tvoju Excel tabuľku, kde sme od prvého momentu riešili čísla, hej, že či ti to vlastne dáva zmysel a riešili sme konkrétne veci, výnosy, ceny, proste celý ten proces, ako v podstate bude prebiehať. Ja poviem tak, že vlastne si špecifický klient, pretože ty si vlastne na dubajskú nehnuteľnosť nechcel použiť ani euro zo svojich vlastných financií. Povedz nám o tomto procese niečo viacej. Ako si ty vlastne uvažoval? No tak ja som uvažoval tým spôsobom, že teda použijem nejakú časť peňazí z hypotéky zo Slovenska. Hej, to som ešte nevedel, že koľko percent mi dokáže dať Dubaj. A takto som si to pripravil, že som dostal časť peňazí zo Slovenska, čo bolo 40%. Zvyšné peniaze som získal stadeto. Hej. Ja som vyslovene povedal, že nechcem kupovať nehnuteľnosť papiera, lebo nechcem ohroziť môj rodinný rozpočet, aby to vyťahovalo peniaze z vrecka nejaké 2-3 roky, kým sa to dostavia. Hej? Čiže to si asi pamätáš veľmi dobre. Áno. A preto sme teda slovenská hypo a išli sme do predkladania príjmov v Dubaji. Bolo to cca 2 mesiace. A banka nám dala úverový limit, ktorý nám postačoval. To bolo niekedy okolo júna. Áno, niekedy okolo júna. Áno. Potom sme sa stretli osobne, lebo ty si zhodou okolností bola aj na Slovensku cez leto. A
vybrali sme nehnuteľnosti, ktoré sú tesne pred dokončením. Presne tak. Ty si bol úplne ten špecifický príklad, kedy vlastne sme hľadali nehnuteľnosť, ktorá ešte nebude sekundárny market. To znamená, že ešte ako keby nemá pôvodného majiteľa a nepôjde to klasickým sekundárnym marketom, ale nehnuteľnosť, ktorá je presne v čase dokončenia. Čiže vlastne ešte kupujeme nehnuteľnosť od developera, ale zároveň sme museli nájsť taký platobný plán, ktorý vlastne vyhovoval tvojmu modelu, z toho dôvodu, že hypotéky pre nerezidentov v Dubaji sú maximálne do výšky 65%. Takže my sme vlastne presne našli projekt, ktorý bol financovaním 30/70. Čiže vlastne tú plnú sumu, ktorú sme žiadali, sme dostali. Takže bolo tam veľa faktorov, ktoré sme museli sklbiť, dodržať a presne napasovať, aby to sedelo presne na ten tvoj model. Presne tak to bolo. Čiže vyberali sme teda z tých konkrétnych nehnuteľností. Od začiatku sme sa bavili teda o číslach. Hej? Ja som taký väčší pesimista. Pesimista z toho dôvodu, že ja rád počítam radšej s negatívnymi číslami. A v tom momente mi to dávalo zmysel, že keď sme spočítali slovenskú hypo, ktorá vyšla, môžem povedať aj čísla, hej? Kľudne, jasné. Čísla cca na 30 rokov, úrokovú sadzbu som dostal 3,8. Áno. Dubajská hypo bola na 300 mesiacov na 25 rokov, úroková sadzba 6%. Áno. A ja v mojej modelovej kalkulačke to počítam spôsobom takým, že si dám priemerný úrok, to je nejakých 5,5% a dávam vždycky tú horšiu dobu splácania, čiže na 25 rokov. Z toho mi vyjde splátka na 100% hypotéku, hej, a potom sme vyťahovali internet, kde sme cez Property Finder našli danú lokalitu, ktorá bola na dlhodobý prenájom, lebo dlhodobý prenájmom sú tie horšie čísla. Áno, presne tak. Čiže pozerali sme na presné dáta na DXB a tam sme presne hľadali na tú danú lokalitu, aké čísla vlastne vieme získať v tom dlhodobom prenajme, čo vlastne sme rátali s tou najhoršou možnou situáciou, ktorá bola. Tak. Tam vyšlo tuším 8%. Ja počítam s rezervou, ja počítam na 6, hej, že keby náhodou. Tým pádom, keď sme si spočítali tieto dve čísla, vyšlo mi, že pokrýva to všetko a niečo ostane na kávu. Áno, čiže dostali sme zelenú. Presne tak, dostali sme zelenú. A čo mňa najviac na tom teší, že ja fungujem v tých číslach a stále to prirovnávam k nožniciam, kde jedna nožnica beriem, že kde je rast nehnuteľnosti, nožnica stúpa, druhá nožnica, tie úvery sa pomaly splácajú. To, čo je medzi tým, je môj zisk. A ja hrám na ten zisk pri tom budovaní toho majetku a stále sa pozerám na 5 rokov, lebo na Slovensku sme naučení, že po 5 rokoch sme daňovo a odvodovo oslobodení, aj keď v Dubaji to je oslobodené okamžite, ale ja sa stále pozerám a porovnávam to s tým Slovenskom. To mi to dáva čísla také, že za 5 rokov pri tých pesimistických číslach to vie urobiť zisk cca 100 000. Hej? Bez toho, aby mi to vyťahovalo tie peniaze z vrecka, čo je podľa mňa super. Áno. Podľa mňa asi veľkou inšpiráciou pre mnohých ľudí, čo sa týka práve toho, že použijem iné peniaze, teda tie peniaze z banky a nehromadím kapitál, ktorý vlastne celých tých 100% použijem na kúpu nejakej nehnuteľnosti v Dubaji. Alebo kdekoľvek na svete. Ja sa na to pozerám tak, že nemáme ešte dokončenú prvú vec a už pripravujeme druhú. Áno, presne tak. Ja som taký maximalista a chcem teda využiť tie možnosti aj v Dubaji na maximum. A už dneska sa obzeráme po tom, že ako by sme mohli niečo možno prikúpiť. Presne tak. A týmto istým spôsobom, lebo už keď máme tú cestu od žitu, tak by to mohlo byť v tom druhom kroku už jednoduchšie, aj keď to nebolo také easy, hej? Presne tak. Ja by som ešte chcela presne, aby sme si povedali, včera teda sme úspešne podpísali schválenú hypotéku na plnú sumu, ktorú sme žiadali. Aké máš z toho pocity? Ja by som presne chcela, aby si povedal z tej strany klienta, ako to teda bolo. Lebo častokrát, aj sme spolu o tom diskutovali, že mnohí makléri, ktorí v Dubaji pôsobia, predkladajú získanie nerezidentskej hypotéky ako veľmi jednoduchú vec a dokonca som teda videla aj rôzne videá od konkurenčných spoločností, že to je veľmi ľahký proces bez byrokracie, ktorý trvá jeden deň, niekedy maximálne týždeň. Hej. My tu sedíme po niekoľkých mesiacoch
dokladania dokumentov a máme to teda úspešne za sebou. Tak povedz nám tvoje pocity. No, ja poviem to tak, ja sa na to pozriem aj trošku profesionálne, nielen ako klient. A včera som videl teda aj tú druhú stranu, že ako to tu funguje. Dobre, začali sme s príjmom, kde sme si to pripravovali od začiatku januára. Hej, ja som sa ozval teda tej prvej realitke okolo apríla. Tam bolo ticho a my sme začali spolu riešiť veci okolo júna. Hej, čiže v júni sme dali dokopy podklady, kým nám schválili úverový limit, tuším, trvalo mesiac. Hej. Mesiac kvôli tomu, že ja som špecifický v tom, že dokladovali sme podnikateľský účet, presne tak. Dali sme úverový limit, našli sme nehnuteľnosť, no ale keď sme našli tú nehnuteľnosť, tak my to voláme, že je to ako keby hypotéka naopak. Čiže najprv úver schválime, potom dodáme tú nehnuteľnosť. A cez leto sme išli teda špecifikovať nehnuteľnosť. Keď sme vyšpecifikovali nehnuteľnosť, potrebovali sme od developera papier, že je to dostávané. Áno, v Dubaji to vlastne prebieha tak, že keď nastane handover, čiže odovzdanie apartmánu, následne sa čaká na dokumenty z Dubai Land Departmentu, na taký dokument, že BCC sa to volá, ktorý vlastne potvrdí aj tej banke, že tá nehnuteľnosť je skolaudovaná a odovzdaná. Čiže na toto sme ešte čakali, následne sme to vlastne spätne dokladali tej banke. Áno, čiže čakali sme na tento papier, čakali sme na externého znalca, ktorý prišiel na nehnuteľnosť a ohodnotil tú nehnuteľnosť, kde medzičasom našťastie tú nehnuteľnosť navýšil, čiže cena nehnuteľnosti šla hore. Toto sme teda všetko doložili a čakali sme na to, že to bude... Hej, čakali sme na to, že vlastne to bude už dan, hej, len... Neskôr sme doplatili na to, že sme dokladali teda tie podnikateľské účty, na čo ja by som chcela opätovne upozorniť, že z môjho pohľadu si dostal zlé informácie úplne od začiatku, pretože Dubaj pozerá na osobné účty. Hej, že my napríklad túto druhú hypotéku, ktorú ideme žiadať, už sme si pripravili ten osobný účet, aby tá cesta bola jednoduchšia, ale je to v poriadku, zvládli sme to aj touto ťažšou cestou. Čiže vlastne museli sme robiť super legalizácie dokumentov na Slovensku. Každý, kto už takú super legalizáciu vlastne robil, vie, že je to proces, ktorý trvá 3 až 5 týždňov a stojí niekoľko tisíc eur, keď overujeme biznis licenciu zo Slovenska. A tam to ešte nekončí, pretože následne idú dokumenty do Dubaja, kde sa znova overujú na ministerstve zahraničných vecí a znova stoja nejaké peniaze. Takže nie je to úplne easy proces a ja by som teda ešte opätovne chcela povedať, že dubajské banky pozerajú na personálne účty, čiže na osobné účty. Nezaujíma ich vôbec žiadny obrad vo firme, vôbec žiadny ako keby príjem, čo sa týka tej firmy. A vieme ísť aj touto cestou, ale ten proces je trošku náročnejší. Bol to skutočne náročný proces. Ja som veľmi rád, že po teda 7 mesiacoch sa nám to podarilo a že dneska, alebo teraz vlastne ideme z nehnuteľnosti. Áno, boli sme pozrieť nehnuteľnosť. Áno, čiže už čakáme, kedy sa len prevedú peniaze a pôjde to potom následne do prenajmu. Čiže áno, bolo to zdĺhavé. Zvládli sme to spoločne, za čo ďakujem, Janka. Ja ďakujem za dôveru. A verím to, že tá druhá pôjde jednoduchšie. Určite áno. Včera sme sa vlastne pýtali rovno v banke pri podpise hypotéky na ďalšiu hypotéku a už sme oboznámili teda našu pani bankárku, že máme nachystaný ten osobný účet, tak sama potvrdila, že by to mala byť tá jednoduchšia cesta, takže verím, že sa nám to podarí sprocesovať skôr. Ja by som teraz trošku možno prešla k tej téme, čo sa týka celkovo Dubaja. Že v podstate ja na Slovensko cestujem maximálne 2-3 krát za rok v prípade nejakej potreby, vtedy vlastne riešim osobné stretnutia tak ako aj s tebou, lebo ja som taký personálny človek, vždycky volám s klientami online hovorom, nech sa trošku navnímame. Vždycky, keď som na Slovensku, tak sa s klientami rada stretnem, predsa je to o budovaní v tých vzťahov a dôvere. A mám pocit, že ten Dubaj už naozaj vyskakuje zo všadiaľ a tých realitných maklerov tu pribúda enormné množstvo a ja sama za seba môžem povedať, že už ani neregistrujem všetkých tých realitných maklerov, ktorí sú tu a predávajú Dubaj. Častokrát sú to realitní makléri, ktorí to robia bez licencie, na čo ja by som veľmi chcela upozorniť, aby si
dali pozor, všetci kupujúci alebo všetci záujemcovia. Čo by si ty možno tak odporúčil, alebo ako to vnímaš ty ako záujemca o Dubaj zo Slovenska, na ktorého vlastne vyskakujú všetky tie reklamy a ten marketing a Instagram a tie všetky social media. Čo by si možno odporúčil všetkým investorom, ktorí sú len na začiatku a pozerajú sa po tej investícii v Dubaji? Tak ja v prvom rade vidím to presne takisto, že ja sám dávam vedieť, že niečo v zahraničí som kúpil, že konkrétne v Dubaji. A moji klienti a známi sa pýtajú, že kde to je, cez koho to je a všetky tieto veci, hej. A jedna vec je marketing a druhá vec je realita. Ja som podľa mňa ten dobrý príklad, lebo ja som išiel kupovať nehnuteľnosť tesne pred dokončením, čo je aj z papiera, aj není z papiera. Hej? Ale tie papierové nehnuteľnosti, ktoré sú z výstavby, podľa mňa sa to predáva tak jednoduchšie ako teplé rožky a tak to aj berú Slováci. A tak je to aj prezentované mnohými realitkami, poviem to, ktoré pôsobia tu, ale sú aj slovenské realitky, hej. A neviem si predstaviť, že keby bol nejaký problém počas, poviem to, výstavby, nemusí to byť na strane, poviem to, realitky, môže to byť kľudne aj zmena nejakej životnej situácii. Presne tak, akože tá výstavba trvá niekedy 2, 3, 4 roky a stať sa naozaj môže čokoľvek, hej, že dostanete sa do situácie, kedy urgentne potrebujete váš apartmán prepredať a proste potrebujete z neho vytiahnuť aspoň nejaké peniaze, aby ste vlastne vôbec neprišli, hej, v konečnom dôsledku. Tak, no a to si cením, že kvázi vybral som si teba, kde hej, ja som neriešil to, že či máš licenciu aj na sekundárny trh, alebo ja som zadal len požiadavku a za tým som si išiel. Ale až teraz odstupom času vidím, že aké sú tam nástrahy a každému sa podľa mňa tá životná situácia zmení za tie 2-3 roky a ľudia na Slovensku podľa mňa brutálne riskujú a ide o nemalé peniaze, keďže. Presne tak. Ja úplne s tebou súhlasím, Edo, a ďakujem veľmi pekne, že to hovoríš, lebo naozaj proste ja to beriem tak, že nie sú to malé investície a častokrát v podstate sú to investície, kedy si tí ľudia možno hľadajú nejaký plán B, alebo sú to nejaké našetrené peniaze, ktoré už viac nechcú možno investovať na Slovensku a preto sa pozerajú po Dubaji. A ešte vlastne o to viacej by som bola taká, že nech si naozaj dajú pozor, aby ten realitný maklér, ktorý nemá tú licenciu, ale vie im sprocesovať ten off-plan, sa nevyparil po tej kúpe. Hej, čo sa kľudne môže stať, lebo ten maklér v podstate v tom realitnom svete neexistuje. Nie je dohľadateľný. A keby sa naozaj čokoľvek stalo, že potrebujete váš apartmán prepredať, potrebujete spraviť sekundárny market, tak ten realitný maklér nemá prístup do žiadnych systémov, nemá licenciu, nemá broker číslo, čiže ako keby v systéme toho realitného sveta neexistuje. Čiže kľudne sa môže stať, že sa vám neozve. Je to ťažká doba, lebo ten marketing na nás naozaj vyskakuje z každej strany. Takže už iba možno z tej strany klientov by som skúsila osloviť viacej realitných agentúr, spravila by som si taký dôslednejší, možno aj také samoštúdium, hej, nejaké, že či ten maklér hovorí pravdu a ako to teda je a určite by som si pýtala tú licenciu. Úplne s tebou súhlasím a ja dávam také jednoduché prirovnanie, keď pracujem s klientom. Ja poviem tak, že snažím sa byť profesionál, čo sa týka financií. A dávam taký jednoduchý príklad, že na YouTube som videl video, ako som si opravil brzdy na svojom aute a že či sa ideme teda previesť, pán klient. Väčšina klientov pozerá na mňa, že si nie, že by nešli so mnou. A že prečo? Ale urobil som to zadarmo, lebo som to videl na YouTube a jednoducho super, na čo to dávať nejakému profíkovi, automechanikovi, keď to zvládnem aj ja, hej? A ja som toho názoru, že každý sme v niečom dobrý a dajme tú pridanú hodnotu teda tam, kde v čom sme dobrí. Hej? Edo, ešte by som ťa chcela poprosiť. Povedz nám viacej o tvojom pláne o 1. miliónu. Aké sú tvoje vízie možno do budúcna? Aké máš plány? A klienti, ktorí zo Slovenska by možno mali záujem nasledovať tvoj model, si k dispozícii. Som k dispozícii úplne.
No ten plán je taký jednoduchý, aspoň ja som to mal v tej 30-ke som si povedal, že idem využiť úverový limit na maximum na Slovensku. Keď toto dosiahnem, tak budem to preklápať na druhú komoditu a to sú investície a tretiu komoditu budujem nejako súčasne, to je podnikanie. Hej? A teda, využil som úverový limit na Slovensku na maximum. Teraz chcem využiť úverový limit v Dubaji. Na maximum. Na maximum, hej, čo mi to dovolí situácia. Áno. A toto chcem len opakovať potom na Ičo, kde budúci rok chcem niečo kúpiť aj komerčné. A toto budem len opakovať. Dôvod je úplne jednoduchý. Predstavme si modelovú situáciu. Keď som kupoval byt, dajme tomu, že za 100 000 Áno. a získam z neho nejaký nájom, tak mi bude zarábať, dajme tomu, 500 eur v čistom. Hej? Ja som skôr názoru toho, že kúpme 5 bytov za 100 000, kde do každého jedného bytu vložím tých 20 000. Čo to znamená? Znamená to, že z toho bytu nezískam 500 eur v čistom, ale získam len, dajme tomu 50 eur, čiže 250. Aký je medzi tým rozdiel? Nehnuteľnosť v hotovosti zarobí 4% medziročne, čiže 4 000. Keď kúpim tých 5 bytov, ktoré majú hodnotu po 100 000, čiže 500 000, a 4% z 500 000 je 20 000. Hej? Ktorý majetok mi bude rýchlejšie stúpať? Hej? Tu som na formuli, tu idem na bicykli, na MBčke, hej. MBčka sú dobré autá. Hej, čiže toto bol taký jednoduchý príklad, ktorý ja používam a úver je, poviem to, kamarát. Prečo? Lebo na Slovensku my máme taký fenomén. Áno. Fenomén v tom, že doteraz sa zodpovední ľudia, čiže tí, ktorí nemali úvery, skladali všetkým nezodpovedným ľuďom, aj mne. Aj mne. Aj tebe, super. Na to, že sa zdvihli úrokové sadzby a štát nám doplácal rozdiel. Čiže všetci tí zodpovední zo svojich daní platili peniaze tým nezodpovedným. Presne tak. Čiže aké z toho ponaučenie vyplýva? Nemať úver na Slovensku je zlá vec. To je jedna vec. Druhá vec je, že inflácia nám veľmi pomáha. Hej? Že požiera jednoducho tie úroky, ktoré si požičiame z banky. A keď máme tieto nehnuteľnosti, tak ja robím osobne len tú vec, že príjmy z prenájmov posúvam do investovania. Jednoducho takto sa snažím poslať peniaze do práce. Ja som teda na tie čísla, mám dneska 8 nehnuteľností a celková hodnota ich je cca 1,4 milióna. Hej? A keď si to tak zoberiem v číslach, tak 1,4 milióna, keď bude pesimisticky rásť o 4%, to je nejakých koľko? 60 000, dajme tomu. Hej? Nie. Ja som taký skôr na kalkulačku, nemám to v hlave. Hej? Ale keď medziročne porastiem dneska o 60 000, tak čo mám urobiť? Len zväčšiť svoj majetok, budem raz rýchlejšie. S tým, že nechcem používať peniaze, ktoré zarobím, to sú rodinné peniaze. Áno, že nechceš ísť vôbec z tých vlastných zdrojov a snažíš sa maximalizovať tú hypotéku a tie požičané peniaze z banky. Presne tak, lebo väčšina mladých ľudí na Slovensku, keď sa ich spýtame, že kde máš uložené peniaze, tak ja vymenujem nehnuteľnosti, fondy, hej. A tí mladí povedia, v spomienkach. Čiže aj ja chcem mať v tých spomienkach uložené peniaze, ale ja si na ne chvíľku počkám ešte a tie spomienky tiež prídu teraz. Ako to celkovo vnímaš na tom Slovensku? Ty ako človek, ktorý sa venuje financiám už nejaké roky, vnímaš to, že možno aj mladšia generácia, staršia generácia na Slovensku sú otvorení tým investíciám tak celkovo? Nehovorím len, že musí každý investovať do Dubaja alebo do zahraničia, ale možno aj v rámci toho Slovenska, čo sa týka tých možno investičných bytov alebo celkovo tých investícií. No ja to vnímam tak, že
Sú ako keby také 3 generácie. Sú starší ľudia, dôchodcovia, stredná generácia, to beriem tak 30 až 50, a je mladá generácia do 30 rokov. Tá stará generácia čaká na to, že kedy mi ten štát niečo dá, nejakú tú almužnu, hej. Tá stredná generácia na Slovensku očakáva, že možno mi ešte niečo pošlu, a tá mladá generácia sa na to pozerá tak väčšina triezvo, že jednoducho už na nás nebude mať kto robiť a musím vytvoriť niečo sám. Čiže tí mladí sú dneska super v tom, že edukujú sa. Už je horšie to rozloženie, hej, lebo každý chce zbohatnúť zo dňa na deň. Hej, a keď nám letí krypto, tak ideme do krypta. Keď nám letí zahraničie, ideme do zahraničia. Hej, a podobne. Ja som toho názoru, že rozložme to riziko a majme tu každú jednu komoditu. Aj to krypto, zlato má mať svoje zastúpenie v portfóliu, ale do 5 až 10%, lebo je to nejaká alternatívna investícia. Ďalšie komodity, ako je investovanie, má tam byť zastúpenie. Prečo? Keď budeme potrebovať peniaze, musíme ich z niekade vyťahnuť v prípade potreby. Pri tých nehnuteľnostiach to nevieme premeniť hneď na peniaze. Chce to nejaký čas. Chce to nejaký čas, áno. A takto to vidím. No a ja napríklad odporúčam, že diverzifikujte. Čiže to, čo robím v tých fondoch, investujte do Ameriky, investujte do Európy, investujte do celého sveta, do technologických firiem, do čipov a podobne. Robte to takto aj v nehnuteľnostiach. Hej? Lebo na Slovensku je podľa mňa taká situácia, že ľudia sú sklamaní možno hej, z tej aktuálnej situácie a preto sú otvorení aj investovať za hranice. Presne tak, je jedno kam, ale je to mimo ako keby tých našich hraníc Slovenska. Presne tak. A preto si myslím, že mnoho Slovákov nad tým uvažuje, nad tým Dubajom, hej, lebo sme tu a poďme teda investovať v Dubaji. Hej, mnoho ľudí si ale neuvedomuje to, že väčšina z nich je buď zamestnancov, čiže na to, aby sa kvalifikovali na dubajskú hypotéku, je to náročnejšie. Alebo druhá vec sú podnikatelia, ktorí maximálne optimalizujú svoje príjmy, hej, a tam to treba tiež pripraviť trošku dlhšie. Hej? Áno, presne tak. Čiže celý ten proces vždycky, keď klienti teda povedia, že chcú dubajskú hypotéku, tak ja vždycky hovorím, super, musíme sa na to pripraviť. Lebo akože priznám sa, že zatiaľ som sa nestretla s klientom, ktorý by chcel dubajskú hypotéku a mal by príjmy na tých osobných účtoch v takej miere, aby nám vôbec tá dubajská hypotéka prešla. Čiže ja už rovno vlastne hovorím presne tie čísla, aké musíme dodržať na to, aby sme vôbec mohli o tú hypotéku žiadať. Presne tak. A toto by som asi povedal k tomu, že Dubaj je super. Ja som si to tiež tak hovoril, že je do pekla, len neušiel mi ten vlak v tom Dubaji, že nebolo, keby som investoval pred 2-3 rokmi, ale postupom času, keď som sa na to vyspal, hej, ja sa na niektoré veci musím vyspať jedenkrát, tak vidím, že stavia sa tu, bude sa tu staviať, ľudia tu budú prichádzať a myslím si, že Dubaj ako taký metropola má ešte veľký potenciál oproti iným svetovým metropolám, hej, ako je Londýn, New York a podobne. Presne tak. Aktuálne ten Dubaj mi napadlo teraz vlastne, že ak si ku mne nastúpil do auta, tak mi hovorí, že chcel si spraviť peknú selfie, ale všade sú žeriaví. Presne tak. Takže, a to som ťa vyzdvihávala v downtowne, hej? Čiže akože fakt v okolí tej Burj Khalify, kde ešte stále sa stavia, že už naozaj tie posledné projekty. Následne sme sa presúvali, takže ešte viacej žeriavov, viacej vo vnútrozemí. Ale vlastne, čo sa týka toho, že ti ušiel vlak, je to tak, že kedy bol najlepší čas investovať do nehnuteľnosti. Hej, to je presne ako keby tá vec, že ja si myslím, že nikdy nie je neskoro. Hej, len treba v podstate spraviť to rozhodnutie a začať. A čo sa týka toho Dubaja, ty si tu bol naposledy pred 10 rokmi, ako sme sa bavili. Čo hovoríš, keď si to tak porovnáš, že 10 rokov dozadu a teraz? Ako to vnímaš? Tak pred 10 rokmi tu bolo podľa mňa menej ľudí. Hej. Podstatne menej. Podstatne menej. Keď som bol na tých klasických turistických atrakciách, hej, ktoré musí človek obehnúť, to je Dubai Mall,
Burj Khalifa, fontány, všetky tieto veci. Neboli to také rady. A tak poviem, že neboli vtedy také rady, ako sú dneska. Čiže ten turizmus tu ide brutálne. Napríklad dneska som sa zarazil nad tým, že vždycky, keď som chodil na apartmán, tak som nikdy nikoho nevidel, že si videla, tá budova je prázdna, kto to vlastne býva. A dneska som 5 minút čakal, kedy ma vyzdvihneš. Za tých 5 minút tam stále sa zatvárali dvere a stále niekto prichádzal a skutočne tí ľudia tam žijú v tých budovách. Nebol si tam sám. Nie, lebo ja som si fakt myslel, že som sám na chodbe, vedia, je tam ticho a tak, ale ľudia tu žijú. Áno, však teraz sme úplne v tej najhlavnejšej sezóne, dalo by sa povedať, kedy naozaj tých počet obyvateľov tu je nejaký a odhaduje sa, že minimálne raz taký objem tých turistov tu v podstate v tej hlavnej sezóne pricestuje. A tento rok sa očakáva, že prekonáme 20 miliónov turistov, čo sa týka DXB letiska, ktorí vlastne prišli do Dubaja. Takže naozaj to sú také čísla, kedy už dávno neplatí to, že hlavný zdroj príjmov pre Dubaj je ropa. Je to turizmus. To je číslo 1. A sťahujú sa tu vlastne firmy z celého sveta. Vidíš aj ty v tom Dubaji taký potenciál? Áno, len my na Slovensku fungujeme tým spôsobom, že máme tam tie konsolidačné balíčky, lebo to nejako nevychádza finančne. Tak mnoho tých Slovákov uvažuje nad tým, že ide presťahovať tú firmu do Slovenska, mimo hraníc, aby neboli závislí a toto veľmi vidím, že ľudí zaujíma. Hej. Ja napríklad nemám zatiaľ tento úmysel, lebo mám 2 malé deti a beriem to tak, že dane platím kvôli tomu, že platím škôlky a príde mi to zatiaľ adekvátne. A takto to ja berem. Hej. Len o tom procese, že či presťahovať tú firmu, to by si skôr vedela povedať ty a nepríde mi to ako také easy, z legislatívneho dôvodu, lebo na Slovensku máme to, že keď ju aj presťahuješ inde, vždycky musíš robiť nejakú oznamovaciu povinnosť a nepomôže si veľmi. Áno, ono niekedy strašne závisí, ja vždycky hovorím od špecifikácie klienta a čo je cieľom. Keď mi nejaký klient povie, že chce si založiť firmu v Dubaji na to, aby kúpil nehnuteľnosť, úplne to čísla mi nedáva zmysel. Hej, napriek tomu, že tu máme vlastne partnerskú spoločnosť, ktorá vybavuje spoločnosť, vybavuje víza a tak ďalej. Tých nehnuteľností by ste tu naozaj museli napríklad nakúpiť vo väčšom množstve. Naozaj by to museli byť veľké objemy peňazí, aby sa vám to vôbec oplatilo. A čo sa týka tých firiem, tak znova závisí od konkrétnej špecifikácie firmy. Hej, že ak chceme presunúť celý ten objem tej firmy a celé to pôsobenie do Dubaja, tak OK, možno to bude dávať zmysel, ale vytvárať si tu nejakú pobočku, kedy aj napriek tomu musím na Slovensku v podstate dokladať a oznamovať, že vlastne som aj v Dubaji, tak úplne nedáva zmysel. No, fakt na tom internete sa prezentuje kopec vecí, ale treba ísť trošku do hĺbky a vďačím Janka tebe, že hej, ma trošku oboznámiš, lebo ja som fakt špecifický aj v tom, teraz ma napadlo, že nehnuteľnosť, ktorú som kupoval, je napísaná na mňa a aby kvôli jednoduchosti procesu, aby som nemusel ťahať sem do Dubaja aj manželku na viackrát nebodaj alebo podobne, tak sme sa dohodli, že bude to napísané na mňa, ale špecificky som v tom, že chcem si to aj poistiť. Áno, že spravíme čiže závet. výlet budeme ešte tu robiť o nejakých 2-3 mesiace s manželkou a robiť závet. Závet je kvôli tomu, že ja to beriem forma poistenia, aby sme nešli cez nejaké iné práva, ktoré áno, by mohli proste znamenať nejaké veci. Presne si to tak určíš, ako ty chceš, aby to teda bolo, ak by sa teda náhodou niečo stalo. Presne tak. A či to stojí nejaký malý poplatok, čo neberiem pri tej hodnote nehnuteľnosti alebo tom majetku, ktorý je tu, to beriem ako zanedbateľnú čiastku a na čo napríklad riskovať. Presne. A potom sa škrábať a tá rodina bude riešiť iné veci. Keby sa niečo stalo, nie toto. Presne tak. Edo, ja by som ešte nakoniec chcela, aby si mi možno ty povedal takú spätnú väzbu, ako to ty vnímaš od toho prvého momentu, kedy sme sa videli na tom online kole, až po ten dnešok, kedy tu sedíme a nahrávame a sme teda v Dubaji. Povedz mi,
z takého toho klientského hľadiska takú tú tvoju skúsenosť, kľudne dobrú aj zlú, čo by si možno zmenil alebo odporúčal do budúcna? Ja môžem skôr odporúčať to, že ja idem do konkrétnych vecí a mňa zaujímajú tie čísla. Hej, ja som ti povedal na začiatku, chcem kúpiť nehnuteľnosť v Dubaji, ktorá nebude vyťahovať peniaze z vrecka, mám to nastavené takto. Hej, ty si mi povedal, že OK, to sa dá. A išli sme stále do konkrétnych vecí, nešli sme do všeobecných. Hej. Čiže toto odporúčam, preto odporúčam aj svojim klientom, nech sa ozvú, kľudne aj iným ľuďom, nech sa ozvú aj tebe, veď či už stratia pol hodinku času, presne, alebo nie, to je už na nich. A nech si oni urobia vlastný úsudok. Len konkrétne veci a nerobme len tie veci naštudované, alebo ešte lepšia vec, čo povie ChatGPT. To je tá najlepšia vec, lebo on vie všetko a všade bol. Presne všetko tak. videl. Všetko videl, všade bol. No a ešte by si nám možno nakoniec mohol povedať nejaký príklad z tvojho klienta alebo celkovo nejakých klientov, ktorí možno za tebou prišli a nejak si im vlastne odporúčal či už tie investície do nehnuteľností v Dubaji alebo na Slovensku a prečo možno, alebo že ako sa pozeráš na americké hypotéky alebo čo by si možno odporúčal, akou cestou vlastne ísť? Tak ja štandardne hovorím, že keď chce človek investovať mimo hraníc, tak má byť predovšetkým silný doma. Hej, aby som mal nejaké zázemie a zahraničie pre mňa až druhoradé. Prečo? Lebo to zahraničie je taký risk, hej, není to podľa našich zákonov a teda. Čiže to vrajím, že to je také druhoradé. Keď máme silné veci na Slovensku, tak potom sa vieme teda baviť aj tu a ja nie som veľmi za, poviem to, americké hypotéky, ktoré sú na krátke doby splatnosti, s vyšším úrokom. Dá sa to spraviť aj takým iným spôsobom, ktorým viem. Hej? Čiže na 30 rokov s normálnym úrokom a vytiahnuť tie peniaze, čo potrebujeme príklad na dofinancovanie Dubaja. A každý klient je iný. Napríklad mám klienta, ktorý tiež kúpil Dubaj v tom období ako aj ja. Hej? A on ale išiel formou, že jemu nevadí to, že bude čakať na nehnuteľnosť 3 roky. Kúpil ju teda z papiera a tých zvyšných 50% bude doplácať o 3 roky. On má šťastie trošku, že pozná mňa, hej, nechcem sa chváliť, ale máme dostatočné obdobie na to, aby sme nemuseli ani riešiť dubajskú hypotéku. Presne tak. A vie si to poriešiť svojím spôsobom na Slovensku. Hej? Čiže máme dostatočný čas. A v tom prípade to vyjde ešte lepšie ako u mňa. Presne tak. Každý ten klient je úplne špecifický a ja teda ďakujem za odporúčanie a verím, že do budúcna pomôžeme ešte veľa klientom splniť si možno ten ich dubajský sen, čo sa týka toho nákupu apartmánu v Dubaji, ale možno len rozšírenie a diverzifikovanie toho ich portfólia, ktoré aktuálne majú. Takže v prípade akýchkoľvek potrieb alebo akýchkoľvek otázok nás určite neváhajte kontaktovať. Eda na strane Slovenska a zabezpečenia všetkých potrebných financií na Slovensku a následne som k dispozícii ja a zabezpečím všetky náležitosti a potrebné veci tu v Dubaji. Ďakujem krásne a ďakujem krásne za tento rozhovor. Edo, ďakujem za tvoj čas. Ahojte.